Asi sa vám rovnacie držú. Tretia časť. Ideme za Peťu. Peťu. To už asi. Peťo, spíš? Peťo. Čo vám je? Chorý ste? Peťo. Peťo, odložím vám paličku. Spali ste? Nie. Au! Ja robím ti kapa. Čo sa ti stalo? No, našiel som si novú prácu u staviteľov bani. Staviame podlažia, bania, pardony, taký veľký, káme na nohu. Dodávajú na celého, zlenie, dostávam nový plat, 200 €. Aj no, máte na čo, lebo je máte vyloženú. No, mám. Môžem sa pozrieť, joj. A na čo to máte podložené? Počkajte. Au! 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 To bolí! Leží to! Au! Au! Majte mi sa! Au! To bieha, buzeranky! Prepačte, vychýbajte svete, ako ste si zabudli dať, čo? Dobre, no si svietím si. Nejde vám elektrika. Svietí? Nesvietí. Už dobre vlastne. A prečo ste mali otvorené dvere? Lebo sme k vám prišli, aby rozdrapené dvere. No, neviem, hlavne som bol asi. Ja som len tak nešiel, rozbité to bolo. Zámok som nenašiel, kľúč som nenašiel. No. Jaj, a už sa máte lepšie, už máte aj čo jesť, už máte veselý plát. Mám všetko, už mám. Už platím aj za byt, 1 cent mesačne. Dobre mi je, na karate som sa prihlásil, ako môžete vidieť. Mám čiernu šatku už okolo čela. Dobre mi je. A čo ma mi rušujete, ja som chcel spať. My robíme už 3. čas rozhovoru. Pamätáte si nás? No, ty ten malý morský, čo mi dal toho plišového tvora. A toto je ten nástroj, čo tam stojí za kamerom. Áno, to sme presne my. Pašečko. A ako sa máte vy? My sa máme dobrý. Včera sme boli na výjazde, plno hodných chlapov. No si neviete predstaviť. Som išiel s vami. By sa mi páčilo možno s vami. Chcel by som tam byť. Zoberete ma raz niekedy. Hej, dobre, dajte sa dokopy a môžeme ísť. Na výjazd. Takže náš rozhovor je v poslednej fázi. Ako aj predošli šťastia, na to nezabudneme. 3, 2, 1. Peči!